Účtovná kancelária TotalCare je zvlášť citlivá na potreby svojich klientov. Vieme, čo vás trápi, čo potrebujete a čo nemáte radi. Naším poslaním je absolútna starostlivosť o klientov. Zoberieme na seba všetky administratívne starosti a povinnosti. Vybavíme za vás nielen komunikáciu s daňovým úradom, ale aj s ostatnými úradmi. Postaráme sa o bezpečnosť vašich dát. Máme dáta cloudovým spôsobom uložené na vlastnom firemnom serveri. K citlivým údajom tak nemá prístup žiadna externá firma. Našou mobilnou kanceláriou zabezpečíme zber účtovných dokladov, ich fyzickú aj elektronickú archiváciu. K vašim elektronickým dátam máte prístup 24 hodín denne. Môžete si tak pozrieť v PDF verzii všetky doklady, ktoré ste nám odovzdali. Taktiež máte možnosť priebežne nahliadnúť do vašej licencie na aktuálny stav DPH či daňový základ pre daň z príjmu. Mesačne podávame reporting a nadštandardné výstupy ekonomických výsledkov vašej firmy. Cennými radami vám pomôžeme optimalizovať dane a nastaviť cash flow tak, aby vaše aktíva maximalizovali zisk. Život nie je len o samotnej práci, ušetríme vám čas, ktorý môžete venovať podnikaniu aj svojej rodine. Dajte nám šancu presvedčiť vás o tom.